Aj v rámci tohtoročného Cityfestu boli udelené ocenenia Zlatý klinec. Medzi vystúpením Adama Ďuricu a bandy Americano sa na Cityfeste udeľovali ocenenia za prínos k rozvoju mesta v oblasti kultúry. Cenu riaditeľky Mestského kultúrneho centra získala tento rok maliarka Jolana Palajová. Za osobitný prínos pre amatérske výtvarné umenie, jeho umelecký rozvoj a úspešnú reprezentáciu mesta Žiar i širšieho regiónu a iných krajských a celoslovenských súťažiach doma i v zahraničí. Je to pre mňa veľmi vysoké ocenenie, pretože si to mesto akože váži moju prácu, moju reprezentáciu, takže ďakujem pekne týmto pádom aj mestu Žiar nad Hronom, Mestskému kultúrnemu centru a samozrejme Alenke Kršiakovej, ktorá mi poriada výstavy a vlastne vďaka nej hádam, sám som sa tu aj zviditeľnila. Cenu nadácie ZSNP Slovalko získala tento rok Michaela Priblincová. Odovzdal jej ju zástupca nadácie Rudolf Knap. Ocenenie nadácie ZSNP Slovalko za tento rok získava Miška Priblincová. Určite ju všetci poznáte a úplne všetko o nej vám povie Janko. Ďakujem veľmi pekne. Ja musím teda povedať, že cenu nedostáva za to, že je riaditeľkou, ale cenu dostáva za to, že možno viete, možno neviete, ale je autorkou, spisovateľkou a vytvorila úžasný projekt Pozitívne rozprávky. Po minulé roky ste ceny odozdávali, dnes ste ju dostali. Aký je to pocit? Je to veľmi zvláštny pocit, pretože vždycky, keď som ja odozdávala, tak som bola taká hrdá na tých ľudí, že už urobili pre mesto. A prišlo mi to také zvláštne, že teraz ja som tú cenu dostala a naozaj si to veľmi vážim, že už mám niečo za sebou, niekoľko tých CD-čiek, rozprávek a tá kniha, že mi vyšla tento rok, tak ozaj ten klinec stál za to. A aj plánujete niečo nové? Ja stále mám nové nápady, ale hlavne chcem teraz ešte rozvinúť pokračovanie tých baťoviedok, pretože je to naozaj o životopise Tomáša Baťa a je to veľmi zaujímavé. A aj pozitívne rozprávky, stále mám nové nápady, čiže tvorím ďalej. Cenu primátora mesta získal mestský historik Peter Mosný. Hlavnú cenu chcem odovzdať jednému pre mňa vzácnemu pánovi, ktorý pre naše mesto robí celý život veľmi veľa a hlavne vrta sa v našej histórii a je to taká chodiaca encyklopédia histórie nielen Žiaru nad Hronom, ale celej Žiarskej kotliny, pánovi Petrovi Mosnému. Ja len dodám, ďakujeme veľmi pekne, ja len dodám to najdôležitejšie, že pán Mostný, o ktorom o malú chvíľočku dodám to najdôležitejšie, je momentálne v zahraničí a cenu za neho prevezme jeho dcéra. Ďakujeme veľmi pekne, tak to boli všetky 3 zlaté klince, ktoré teraz môžete vidieť. A naozaj dáme teda cena, zopakujem, cena riaditeľky MSKC pani maliarka Jolana Palajová, cena nadácie ZSNP Slovalko dostala pani riaditeľka Miška Priblincová, teda spisovateľka v tomto momente, pretože dostáva cenu za to a samozrejme hlavnú cenu dostáva pán Peter Mostný za to, ako sa krásne stará o naše pamiatky a o našu žiarskú históriu.